Peťo Bialončík po zápase na Slovane. Peťo, ako si videl dnešný zápas? Tak myslím si, že tie dve tretiny sme kontrolovali hru. Boli sme lepší či s pukom alebo bez puku. Potom trošku v tej tretej tretine Slovan pritlačil, dali tam aj nejakú tyčku, ale skvelý brankár Vaj podržal nás a sme šťastní. Do Bratislavy sme prišli o deň skôr. Pomôže to týmu, keď nemusí cestovať v deň zápasu? Samozrejme, že áno, máme tu väčšiu pohodu. Každý z nás sa môže pripraviť poctivo na ten zápas. A myslím si, že nám to pomohlo dneska. V tretej tretine prišiel Slovan s golom na 2-3 a mierne nás zatlačil. Čomu to môžeme pripisovať? Tak normálne si myslím, že keď ten super prehráva o tie 2 góly, tak sa viacej snaží, viac sa tam tlačí do tej brány, stiahnu to na 2-3 peťky a idú do toho 100%, čiže je to bežná vec a ide o to, že aby sme my ako defenzíva spolu s brankárom vlastne tie ich šance zmarili. V nedeľu doma so Zvolenom, ako na nich? Tak čítal som, že Zvolen ešte neporazil Poprad tento rok, čiže verím, že budeme v tom pokračovať a doma pred našimi fanúšikmi získame 3 body. Ďakujem krásne.